Chvála Kristu a Panně Marii. Slovenský vizionář Valentin Kováč zavítal do Prahy, kde proběhla přednáška o společenství přátel Eucharistie a Orfindl u toho. Poviem vám aspoň takú krátku históriu. Celé, ako to vzniklo a čo by nasledovalo a vlastne o čom to vlastne je, aby ste to takto chápali. Tak všetko to začalo 30. mája, teda ako zajtra to bude nejaké také výročie, 14. roku 2010, keď moja manželka počula taký vnútorný hlas, že príďte do Turzovky, tak sme sa vtedy rozhodli, že tam pôjdeme. Ešte sme tam nikdy neboli, ale prvýkrát sme tam šli. No, mali sme ako aj taký zámer, pretože naša dcéra nemohla mať deti. Bola ako neplodná, takže sme chceli vyprosiť tie deťatko, či Panna Mária nám teda ako nevyprosí. Tak sme sa tam vybrali toho 30. mája. No, ale nevedeli sme o tom nič, hej, tak my sme tam prišli dosť už, nevypočítali sme si to dobre, prišli sme tam už neskoro, už bola teda homilia, no a tak sme sa postavili len tak bokom, aby sme nerušili, no a vtedy manželka a dcéra najprv povedali, že no tak prečo tam tú sochu dali tak, že je otočená na bok, hej, a není otočená dopredu ako na ľudí, hej. No a potom zase hovorí, že však to není socha, lebo to sa hýbe, ako hej, malo, teda aj očami to hýbala, aj vlasy, aj tieto šaty sa hýbali. Nakoniec to vyšlo, že tam stala ako sama Panna Mária, ako mala takto ruky a len sa usmievala celý čas až do skončenia omše, hej. No a toto vlastne, ja som to nevidel, hej, to videla moja manželka a dcéra, ale to takto nás zasiahlo všetkých, aj mňa, ako hej, že úplne teda nastal taký, také obrátenie, rýchle obrátenie, náhle obrátenie, ktoré ako, možno, že to niektorí prežili také, ale to je taký ako blesk neba, to naraz to zmenilo všetko, naše myslenie, aj tieto už sme boli ako úplne celý nadšení, sme išli domov, tam nás čakalo ďalšie prekvapenie, lebo keď sme otvorili bránku, tak tam na takej vyhynuté ryži, teda ako čo už len taký pníček zťatý bol, ako čo som zrezal. A tam naraz bol taký pekný, krásny ker, plný ruží a všelijakých farieb, ako hej. A boli také zvláštne, že na, treba na jednom konáriku boli rôznych farieb, hej. Ako jedna biela, jedna ružová, alebo takto, do fialová. A keď ich ako spočítali dcera s manželkou, tak boli presne 150 aj s pukami, hej, presne ich boli. Tak sme to pochopili, že sa máme modliť ruženec, hej, ktorý, musím povedať, že sme sa dovtedy nemodlili, hej. No, tak a toto hneď nás tak zasiahlo, že začali sme mať strašne výčitky svedomia a to nás znalo tak, že sme teda chodili sme na tie sväté spovede, také zvané generálne sväté spovede, lebo sa nám premietol celý náš ten doterajší život, hej, hriešný, tak sme tam chodili. Preto hovorím, že na generálne, lebo napríklad ja som ich urobil 3 ako jednom týždni, lebo vždycky ma niečo napadlo a ďalšie a ďalšie a ďalšie. Boli to také zúfalé, také kajúcne zúfalé spovede, lebo hovorím, to ako človek mal ako cítil takú strašnú hriešnosť a človek to ja som potreboval to zhodiť zo seba, viete, ako a vždycky som myslel, a už ten spovedník mi hovoril, že dobre, už to je všetko v poriadku, to už máte všetko odpustené, ale ja oči ja ešte, no viete, no tak že také to bolo, ale nakoniec to prešlo tak, týmto spôsobom, všetko máte odpustené, už tu nechoďte, máte to tak. Dobre, tak už to bolo odpustené, tak už som sa s tým uspokojil. No a na to bola ďalšia akcia, hej, lebo znova počula hlas, že máme ísť do Turzovky. A to bolo 15. augusta, tiež roku 2010.
do Turzovky, no ale vtedy ako celý týždeň pršalo a boli záplavy, hrozné záplavy boli tedy na Slovensku, cesty plné a vody, všetko sa vylievalo, rieky ako teraz do Turzovky, však pôjdeme v lete, nie, ale ona, no tak máme ísť teraz, tak sme išli. Nevedeli sme, na čo sme tam išli, prišli sme tam 15. augusta, no a keď sme tam už boli pri tej kaplnke, hej, už sme tam prišli na svätú omšu, no a tí ľudia, zo pár tam ich len bolo, hej, si tam šuškali, že pohreb bude o tretej. Aký pohreb, hej? Takže bude pohreb Matúša Lašuta. Hej, Matúš Lašut, ako bol vtedy, teda ten vizionár, ktorý sa mu zjavila, Panna Mária. A my sme ani vtedy nevedeli, čo sme išli 30. mája, my sme tedy ani nevedeli, že to je vtedy tam odpustová slávnosť Svätej Najsvätejšej Trojice. A tá odpustová slávnosť sa tam robí príležitosti toho, že vtedy sa tam zjavila Matúšovi Lašutovi Panna Mária. Takže my sme boli na to výročie, hej, ani sme o tom tedy netušili. No. Tak toto vlastne bolo taký impulzom pre nás, akože začali sme žiť teda, ako každý deň sme potom chodili do kostola a všetko, ako sme začali žiť ako taký aktívny, plnohodnotný, ako tak by som povedal, kresťanský život, hej. No ale čo ešte nás zmenilo, bolo to, že naraz sme pocítili strašne lásku v Eucharistii, Ježišovi Eucharistii, lebo viete, no tak tedy sme to brali trošku tak, prídete, no tak je vystavená sviatosť oltárna, tak dobre, tak sme to teda s bázňou prichádzali ako z úctou a všetko, ale tá láska tam nebola, lebo naraz sa to tak zmenilo, že sme boli ako taký nejaký zamilovaný, keď sa človek zamiluje, ako chlapec zamiluje do dievčaťa naraz, my sme sa tak zamilovali do toho, že sme potom začali chodiť aj po každej svätej spovedi ku svätostánku, hej, stále sme tam chodili za Pánom Ježišom a tak, no, nás to takto chytilo, to bolo tiež taká nejaká milosť, hej, ktorú sme dostali, hej. No a potom sa stalo ešte to, že no, ja som ochorel teda, ako dostal som VPDM na ľavé oko. To je taká, jak sa povie, no, není to príjemná choroba, nedá sa to liečiť, len nejako udržiavať a ono v podstate človek potom hrozí ako slepota. U väčšine prípadov je to tak, že človek oslepne celkom, hej. No, takže bolo to také vážne. Ale tak ja som ako ani neprosil, že by som sa uzdravil alebo niečo. No ale ešte sa stala ďalšia. Ja som dovtedy ešte sme boli tretíkrát tej Turzovke, to som zabudol povedať. A to tak, že zase už naša dcéra počula, že znova máme ísť do Turzovky, že príďte do Turzovky, Majka, príď do Turzovky, umy si brucho mojou vodou, budeš mať dieťa. Tak sme tam znova už v septembri šli, ona si umýla brucho vodou a nič sa nedialo, žiadne dieťa nebolo. Hej. Ale dobre, ja som sa už vtedy modlil za ňu, radosti ruženec, aby to dieťa bolo. Modlil som sa jeden rok, modlil som sa druhý rok. Potom až apríli, teda môžem povedať, že skoro 2,5 roka, hej. Apríli sa stala taká udalosť, čo ja som mal prvýkrát niečo takéto zjavenie, že keď som sa modlil o 8:30 večer, to bolo, na posteli som sa modlil, plné svetlo bolo zapálené, hlavné svetlo, ako manželka uspala. No a takto, jak boli pootvorené dvere, naraz tam stala Panna Mária celá bielom a mala na ruke dieťatko malé. Ja som si hneď pomyslel, Ježiško malý, ale nebol to Ježiško malý, ona len sa na mňa usmiala, takto urobila a to dieťatko tak s duchom to letelo tak na mňa. No to zmizlo celý, ukázal, nič nehovorila, nič. Ja som ju hneď zobudil a som povedal manželke, že Majka bude mať dieťa, hej, Panna Mária mi ho priniesla ako darček mojim narodeninám.
a skutočne ako, neviem ako, či to bolo asi z Ducha Svätého alebo nejako také vnúknutie, ako mi dala, že to bude moje na moje narodenie, a skutočne na moje narodenie sa narodila vnúčka ako Viktória Maria, ktorá potom zohrá aj úlohu tiež v tom našom, v tom Božom diele, ako to spoločenstvo priateľov Eucharistie. No, potom sa ešte udialo to, že keď som spal, a to bolo presne o polnoci, tak som na boku ležal, naraz ako také ma oslepili také silné svetla, ako keď auto zapne reflektory, hej. No a tam pri mňa pri posteli stála Panna Mária, mala takto ruky a z ruky jej svietili také svetla. Len takto stála, usmievala sa, nič nepovedala a tie svetla tak pomaly hásli. Neviem, koľko to trvalo, či minútu, alebo jak tej chvíli som nevnímal, len som ako, niečo ma napadlo, nejaké prosby a všetko možné. Ono to tak pomaly háslo, až zmizlo celé. Celý ten ukaz ako zmizol. A ja som tedy si nevedel, čo to znamená asi, ale potom si pomyslel, že zrejme sú to nejaké milosti. Tak manželka povedala, no keď si to dostal, tak hneď sa začni modliť za to, že keď si dostal také milosti, tak určite Panna Mária ti prosí, že ťa uzdraví, že nebudeš mať toto. Tak dobre, tak som sa začal modliť. Trvalo to jeden deň, keď som sa za to pomodlil. Na druhý deň už, keď som to začal robiť, tak som počul taký mužský hlas, ako hej, ty nepotrebuješ zrak, ty budeš vidieť srdcom. Tak som to pochopil, že z toho sa nevyliečím, ako hej, ako aj doteraz to je, už som dostal to VPD ma na druhé oko a teraz momentálne vidím tak, že vás vnímam už len ako siluety, asi ak by ste videli asi ako je to s mojim zrakom teraz, hej. No, ale to ma znova takto nakoplo, řekl, no tak keď budeš vidieť srdcom, ako to je vidieť srdcom, to som ešte nechápal celkom, ale keď som si povedal, dobre, tak keď sme teraz chodili k sviatosti oltárnej, tak som vždycky prosil Pana Ježiša, Pane Ježišu, daj mi kúsok svojho srdca. No, ja som prosil, ako, ja nemám ako také nejaké kvetnaté modlitby, alebo niečo také, ja rovno poviem, ako také strelné, hej, že Pane Ježišu, daj mi kúsok svojho srdca. Nič, tak som prosil. A potom to bolo asi, to bolo v lete, už kedy v júli bola teda adorácia. A pri adorácii ja som znova, že Pane Ježišu, daj mi kúsok svojho srdca. A na to pozerám zrazu a tam ako pre tou monštráciou, ako sa naraz tam stal Pán Ježiš, ako, hej, ako boské srdce a povedal, ty seš moje srdce. Nepovedal kúsok, ty seš moje srdce, dávam ti ho. A tak to urobil, zobral, ako toto, tak to urobil a znova ako to dieťatko išlo, takto na mňa, nová na hruď a ja som len pocítil také teplo, takú palavu, hej, no a skončilo to celé, hej. No, ale odtedy som začal ako inakšie, aby ste to pochopili, no každý má názor na nejaké veci, aj tie svetské, aj šeriaké, hej, a ono to zrazu som začal vidieť akoby inými očami, hej, že toto som myslel, že to je tak dobré, ale už teraz som videl, že to asi takto nie je a tak, že vlastne som cítil, že to na mňa pôsobí, že už vidím nejako inakšie, ako som dovtedy vnímal tie veci, teraz už vidím trošku inakšie. No. A potom prešli nejako od tejto udalosti prvej, prešli 5 rokov prešlo, kým sa toto celé stalo. Ono není to, nemáme to presne zachytené tak, lebo vtedy sa to ani nevenovali sme tomu takú nejakú pozornosť, že niečo z toho bude, alebo niečo. Tak sme to ani nezapisovali, len takto približne si pamätám, že kedy sa to asi stalo. No. Ale potom na Bielú sobotu, to bolo roku 2015, keď sme mali ráno o 5:30 ako stráž pri Božom hrobe, tak tam bola vystavená sviatosť oltárna.
Hej. No a vtedy, keď tam pre tou sviatosťou sa modlil, tak vtedy sa tam znova Pán Ježiš zjavil, ale už nebol, už bol len v takom bielej tunike, takto mal opasaný, ako tam otec má. Hej. A tu mal len takú eucharistiu na tomto, na takú zlatú eucharistiu na hrudi. No a teda povedal, tedy ma už oslovil menom ako Valentín. Je veľká kríza cirkvi. Kríza cirkvi je krízou Eucharistie. Hej. Založí spoločenstvo a rozšíri ho do celého sveta. A ja som tedy akože zdupnel, ako som pozeral, ako ja, ako deň ma napadlo, že však ja som taký hriešný poprvé. Za druhé, ja som taký introvertný typ, ako tak teraz ako, rozumiete, deň ma to napadlo, no jak, čo ja budem robiť, ako to budem robiť, nie, čo, jak to mám robiť, hej, ako, tak, už to hneď, tie myšlienky hneď takto, hej, ale on povedal jednu vec, že ho, teda akože budem ho počuť, ale vidieť ako pred sviatosťou oltárnou a že on to bude riadiť, akože všetko, on mi povie, čo mám robiť a ja to mám len urobiť, že tieto, že mám to to povedať, alebo to robiť, čo mi povie. Tak dobre, na druhý deň, keď sme zase, som znova išiel, hneď sme išli do kostola, na, hneď ako, tak už povedal, že to spoločenstvo sa bude volať Priatelia Eucharistie, no a ďalej, že máme založiť takú slávnostnú knihu v koženom obale, hej, no a vtedy povedal, že, a vtedy povedal to, že to sa zapíše do spoločenstva, alebo do tejto knihy, hej, zapíše sa do môjho srdca a ja sa zapíšem do jeho. Stane sa môjim priateľom a ja svojho priateľa nezaprem pred svojím otcom. Tak ako povedal, ako takýto prísľub dal. Hej. No a teda my sme to všetko tak urobili, ako pán kázal, hej, sme tú knihu založili, urobili, no ale čo ďalej, hej, v podstate sme čakali, čo pán povie, alebo čo urobí, hej, ako no a vtedy povedal, ako nás hovorí, že máme, lebo my sme o tom nehovorili nikomu, ako hej, my sme to, čo budeme hovoriť, ako niečo také, hej, tak povedal, že teda choďte za pánom farárom, ktorý teda vašim pánom farárom vám všetko mu poviete. No dobre, tak my sa to za ním šli, všetko sme mu povedali, ako pán farár akože nemal nič proti tomu nejako, ale on mal predstavu akože čo akože podľa takým svojím spôsobom ako to chcel nejako robiť, hej, no ale pán Ježiš chcel akože odkaz od pána a pán povedal, že tak akože to on má tú predstavu, takže to keby to to spoločenstvo by skončilo skôr, ako začalo, hej. Takže dal mu nejaký odkaz, ktorý som mu napísal, ako súkromne som mu dal. No a s tým pádom, akože sa to skončilo. No ale potom nás poslal na druhu, za druhým kňazom, ktorý je, ako bol, mimo. Tak sme išli za ním, teda my sme za ním. Tam sme mu povedali, jemu sa to veľmi zapáčilo. A teda akože my sme tam tedy boli v spoločenstve my dvaja, naša dcéra plus Záďa Viktorka, hej, tak sme boli piati, no ten kňaz už ako ešte tak pekne povedal, že či mu dovolíme, aby tam vstúpil, alebo sa zapísal, to bolo krásne. No a hneď povedal, že ide do, že má cestu do Klášterca na Dorlici, kde tam mal prísť nejaký význam, kde tam mal prísť významný ako kňaz svatými, hej, a že bude tam mať nejakú tú omšu, tak sme samozrejme, že tam šli, pán Ježiš hovorí, že máme tam ísť, tak sme tam šli, no a to bolo prvé také naše stretnutie s Aničkou Tomanovou, o ktorej sme dovtedy ani netušili, že niečo také je. No a keď sme tam došli, samozrejme bolo tam plno ľudí, plný kostol, lebo tam bolo celý čes sa tam ako pozbieralo, prišli na toho pátra. No a
potom, keď ten náš kňaz tam šiel a tam niečo vybavoval, tak ešte dokonca to tak vybavil, že tam máme vystúpiť, ako, hej, a že som mal tam vystúpiť, ale to ako bolo strašne moc na mne vtedy. Ja som si povedal, že to, som si netrúfal, ani som nevedel, čo by som mal povedať, ako viete, a pre toľkými ľuďmi a ešte v Čechách, ako dá sa povedať, už vtedy bol to iný štát, ako, hej. Takže to už bolo pri mne veľa, ale potom v takomto súkromí, ak sme tu naboli, ako teraz sme tu tam potom na fare, hej, tak sme to potom sme tam s tým páterom rozprávali o tom, hej, jemu sa to veľmi zapáčilo, aj to podporil, ako, hej, aj sám sa stal členom nášho spoločenstva, takže to už bolo, ako, malo to rýchly spád, ako, hej, že, no, a potom, samozrejme, keď už tam boli oni, už sa tam zapisovali aj ďalší, takže celé spoločenstvo sa vlastne začalo šíriť, ako cez Českú republiku, hej, no, a aj to ďalej tak ide, hej, ono, tak to poviem, že je to trošku také zaujímavé, hej, že vlastne Slováci, tak vidíte, ja už som starší rokov, skoro nevidím, aj skoro nepočujem, že takýto človek má to robiť, hej, no a že to išlo cez Českú republiku, ktorú akože, neviem, aspoň som tak počul, že to niekto sa chválil s tým, že je to najateistickejšia štát ako v Európe, alebo neviem, takto aspoň niekde to takéto rozprávali, hej, o tom. No, takže to sú také božie riadenia, hej, že to takto, že to si takto pán dozdal, hej. No, a samozrejme, už potom sme sa stretli aj tu s našimi priateľmi, ako, ktorí potom začali natáčať o tom aj nejaké filmy, pretože no, takéto na YouTube, ako nejaké také videá, aby sa to šírilo. No a ďalej to ide znova cez Českú republiku, lebo aj tento náš administrátor, čo našej internetovej stránky, ktorú pre nás vyrobil, je tiež Čech, ako, hej, a vlastne aj celú tie knihy, čo sa potom začali o tomto. Manželka to začala písať na podnet, pán Ježiš povedal, že si to má zapisovať, tak už sú tam zapísané podní, čo sa deje, ako udialo, a tam je celá potom tá história, aj všetky tie veci, aj na také, čo pán Ježiš upozorňoval a tak ďalej. Takže toto všetko je potom v tých knihách Dotyky neba, hej, už sú dve diely a ešte už na tretí sa robí, ako. No a to tiež ako tá, ide to tiež cez Českú republiku, takže asi takom, no, rozsahu, no.